Strelnica pod Veterným mlynom v Holíči sa v sobotu 26. augusta stala dejiskom už 33. ročníka brokového preboru strelbe na asfaltové terče. Toto tradičné športové podujatie aj tento rok pripravili členovia polovníckého združenia Holíč v spolupráci s polovníckou spoločnosťou Bažant. Predseda obvodnej polovníckej komory Skalica Marián Honza privítal všetkých prítomných a presnú mušku prišiel strelcom zaželať aj primátor Zdenko Čambál so zástupkyňou Lenkou Látalovou. Aj sám primátor si prišiel zmerať sily s tými najlepšími a trafiť čo najviac terčov. Strelecká súťaž ponúkla na prvých troch miestach vyrovnané výkony. Bronzovú priečku obsadil Radovan Petrovič, ktorý trafil 20 terčov z 30. Rovnaký počet bodov s lepšou bilanciou zaznamenal aj druhý Martin Morávek. Pohár primátora putoval do rúk minuloročného obhajcu Tibora Hrnčiríka s 21 presnými zásahmi. Súťažilo sa aj medzi seniormi. Na treťom mieste skončil Štefan Hrušecký, druhé miesto si odniesol Peter Šúrek a najviac terčov trafil Pavol Dýnka. Všetkým oceneným gratulujeme.